Aris. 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 Drobeček. 100-kilový drobec. Ares. Ty vole, to je medveď. Čak to je medveď, není? Ty psí medveď. Ares. Ares, pojď sem. Pojď sem. Ani za nic sa nechce nechať ten odpadný. Môže pôjsť s náma dole? To sa takto nemôžeme do reštiky špinavé. Proč? Tak budem venku zesať. Aj ruky nešpinavé. Však sa umieš... Ares, čau! Nás byla si vyprevať. Ares! Poď sem, na! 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 To je taký pes, to je taký oný. Poď sem, ty si pekný pes. Ares. No.